Išlo vajce na vandrovku a stretlo tam raka. Kde ideš? Rečie vajce. A ty kde? Rečie rak. Idem na vandrovku. A veď ani ja nechcem byť horší od teba. Pôjdem i ja. Už boli teda dvaja a bolo im hneď smelšie. Idú, stretnú kačicu. Kde ideš? Opýtuje sa vajce. A vy kde? Rečie kačka. My ideme na vandrovku. Poď, budeme traja. Kačica pristala, už boli traja. Všetko dobré do tretice. Idú, stretnú moriaka. Kdeže ideš? Rečie vajce. A vy kde? Rečie moriak. My ideme na vandrovku. Poď do kamarátstva. Moriak pristal. Budeme štyria. Áno, moriak pristal a už boli štyria. Idú, stretnú koňa. Kde ideš? Rečie vajce. A vy kde? A ešte toto. No to až neskoršie, teraz tam bol ešte len kôň. My ideme na vandrovku. Poď, budeme 5. Kôň šiel. Bolo ich toľko, koľko na ruke prstov. 5. Idú, stretnú vola. Toto je ten vol, že? Áno, toto je ten vôl. Kde ideš? Rečie vajce. A vy kde? Rečie vôl. My ideme na vandrovku. Poď, väčšia hrba pýta viac. Vôl pristal a už boli 6. Toľko to. Áno, 6. Idú, pekne v hrbke, stretnú ešte kohúta. Kde ideš? Rečie vajce. A vy kde ste sa takto rozbehli? Rečie kohút. My ideme na vandrovku. Poď, budeme 7. Boli toľko to. Tak, dobre teda, už boli všetci 7 dobrí tovariši spolu. Vandrovali, koľko vandrovali, až raz v temných smrečinách omrkli a nevedeli ani sem, ani tam a boli veru už i hladní. Kde sa tu prichýliť? Ako sa tu opatriť? Veru bolo na čase trochu rozumom pohnúť. Ale vajce malo rozumu za všetkých. Poslalo kohúta na vysoký smrek. A ten odtiaľ zazrel svetielko, ďaleko od nich v tmavom lese. Radostne zakikiríkal. Kikiriki, kikiriki. Ako? Aby prišli, že? No, ako zakikiríkal? Kikiriki, kikiriki. Tak. Vajce zvolalo. No len zaleď skoro v tú stranu proti svetlu. Ukážeš nám cestu. Tá pôjdeme a čo by priam všetci čerti tam boli, musia nám dať jesť a musia nás prenocovať. Kohút zaletel v tú stranu a poberali sa ta všetci na hotové. Aj našli chyšku v horách, v ktorej sa svietilo. Tu povie vajce koňovi, aby zabúchal na dvere. Ten zabúcha, bum, bum, bum. A z izbičky výjde stará baba. Čo tu chcete? Čo tu hľadáte? Chytro chodte preč, lebo keď moji chlapi dôjdu domov, všetkých vás tu na kašu zmelú. Spustila baba. Zmelú, nezmelú, ty sa o to nestaraj, ale nám 7 tovarišom daj jesť, vraví vajce. A čo vás všetkých parom poberie? Pre takých kadejakých zo sveta pozbieraných šklbanov nemám nič, durdila sa baba. Tu vajce rozkázalo volovi, aby vzal babu na rohy a zaniesol do lesa. Vol to aj urobil a pribehol naspäť. Vošli všetci do izby a tam našli pre 7 stôl prestretý, aj pečiva i variva dosť. Lebo tam bývali 7 zbojníci a baba im práve prihotovila dobrú večeru. A títo všetci zbojníci už aj prichádzali s hrmotom, lomozom, len tak hora prašťala. Čo tu robiť? Dobrá rada stojí vždy za voľačo. Vajce ju hneď vedelo. Kohútovi kázalo vyletieť na žrtku, vola postavilo do pitvora
koňa do izby za dvere, moriaka postavilo na pec, kačicu pod lavicu, raka do krhly a samo sa zahrabalo do pahreby. Svetlo zahasili. Zbojníci dôjdu a svetla v chyži nevidia. Bari tá baba zaspala? Či čo to je? Čudujú sa. Hneď nazriem, čo sa tam robí. Len trochu počkajte, aby ste nazbíjané veci na hromadu nestrepali. Povie najväčší z nich a pobral sa dnu. Vstúpi do pitvora. Tu ho vôľ vezme na rohy a hodí otvorenými dverami do izby. Bác! Tam spoza dverí kôň buchne doňho kopytom. Bum! Ej, kýže je toto čert? Počkaj, hneď ti posvietím do očí. Rečie zbojník a skočí k pahrebe, že si roznieti svetlo. Ako rozhrnul pahrebu a začal fúkať, pripieklo žeravé uhlie vajce. Fúk! Vajce puklo a nafúkalo zbojníkovi plnú tvár i oči horúceho popola. Ako podstrelený skočil k ukrhle, že si tvár i oči vymije. Ale ako načrie rukou, chytí mu rak prsty do štipcov. Zbojník trhne rukou, prevrhne krhlu a narobí veľký hurt. Na hurt zatrepoce kačka krídlami a zakačká. Tak, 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 tak. Moriak zahrmotí na peci lopatami, pokýva hlavou a zahudruje. Hudri, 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 hudri. Kôň ešte len teraz náležito vyhodil zadnými nohami zbojníkovi do chrbta a vysotil ho do pitvora. Tam ho zase vôľ vzal na rohy a vyhodil na dvor. Bác! A k tomu všetkému kohút na žrtke sa ozýval celým hrdlom. Kikiriki, kokore, kikiriki, kokore. Došliapaný, doráňaný zbojník doletel ako bez duše ku kamarátom. Kaza sa to tam robí, opytujú sa ho. A zbojník len tak chytá dých do seba, aby im odrazu všetko vypovedal. Ja, bysťuže dade, tam je veru zle. Chcel som sa prikradnúť len tak na prstoch a oni sami ma strčili dnu medzi seba. Ako si chcem rozsvietiť, aby som aspoň videl, s kým mám dočinenia? Fúk! Vybúšil mi spod komína puškár rovno do tváre, dobre, že mi oči nevytiekli. Siahnem rukou do krhly, že si oči vymiem a naraz cvak! Tam krajčír s nožnicami skoro mi všetky prsty odstrihol. A to bôž medzi lavicami tkáč krosná rozohnal, tresol ma člnkom po hlave a volal. Tak, tak. Na peci pekár chytal na mňa lopaty a dudlal. Udri, udri. Spoza dverí vyskočil čižmár, vybúchal ma ešte len teraz kopytom a vystrčil do pitvora. Tu šel ma sedliak, vzal ma na železné vidly a vyhodil von. Šťastie moje, že som sa mu nedal vyhodiť hore na žrtku, lebo tam už ako na hotových vyselniciach čakal na mňa kat a volal. Sem s ním, sem ho hore. Jaj. Nečakali zbojníci, kým by sa to všetko vyhrnulo na nich z chalupy, ale pobrali pety na plecia a zanechali tam i všetku hotovizeň, čo kedy nazbíjali. Naši tovariši a sedmorakí remeselníci zasadli si potom k stolu a k hotovému jedlu. Jedli, pili, hodovali tam, kým čo stačilo. Potom, nebodaj, každý pošiel svojou stranou a neviem, kedy sa zídu zasa takto dovedna, ako tu boli zídení k takému majstrovskému kúsku.